Get ready with me! Dneska ideme na taký menší dom, tak chcem vyzerať pekne. Chcem sa cítiť pekne, lebo zas moja pleť. Poviem vám, že včera som mala dobrú. A dneska neviem zase, čo sa jej stalo. Rozhodla sa, že ide víkend a proste nebudem spolupracovať. Mám také 3 celkom veľké pupáky, ktoré mi podľa mňa nepôjdu zakryť, ale nevadí, dám si na to presvetnú pimple patch. Pustím si pesničky. Strašne si teraz idem na Calvin Harris a jeho proste remixy, čo má na YouTube. Ja chcem také party tuto na Slovensku, lebo tuto DJ jedine čo púšťajú sú proste slovenské rapy, čo ja si na to vôbec nejdem, sorry, ale vôbec. A už je čoraz menej a menej DJov, ktorí proste robia nejaké tie dobré remixy na také populárne pesničky, čo boli kedy. Dneska mám dobrý vibe. Budem piť drinky dneska. Ako pregame, akože taký pregame na žalúdok som si dala pizzu. Fajnovú, celú som zjedla a teraz sa cítim hrozne, ale chcem si spraviť taký make-up, aký som si spravila na jednu akciu cez leto, lebo ja som si kúkala staré TikToky. Jeden čas som mala, že dokonalú pleť. To bol môj prime. Mala som dobré myhalnice, neviem už ani, aké myhalnice som si dávala, ani čo som si s nimi robila. Mala som peknú pleť a pekné vlasy, proste všetko bolo pekné. Tento bronzer mi podľa mňa robí pupaky, také podkožné pupaky, ale nevadí. Je to môj obľúbený bronzer, lepšie som ešte nenašla, čiže budem ho používať. Dokonalá farba pre mňa aj na zimu, aj na leto. Len čierna celistka do očí. Highlighter iba na nosy dám tentokrát. Musela som si dať pimple patch tuto a tuto, lebo tieto dva pupáky sú také, že ešte hnisajú, čiže to nezakriem ani keby chcem. Len pery. No neviem, či sa cítim pekne, ale je to nejaký outfit, v ktorom sa budem cítiť ešte lepšie. Ja milujem tieto trička, ktoré dám si iba náušnice, 2 prstenie a takýto náromok. I'm fucking ready. Ja sa tak teším na leto, na akcie, ale zatiaľ takéto domino. Bye.